Vlaky zastali, robotníci pracujú a cestujúci prestupujú do autobusov. Trať medzi Levicami a Žarnovicou je na pár týždňov zablokovaná. Levická železničná stanica teraz vyzerá ako stavenisko. Na stanici postupne obnovujú desiatky výhybiek, viaceré z nich majú aj 40 rokov. Sú už výrazne opotrebované a ich údržba je čoraz náročnejšia. Po rekonštrukcii budú výhybky ovládané na diaľku výpravcami v stanici Levice prostredníctvom nového zabezpečovacieho zariadenia. Cestovanie osobným vlakom sa o 10 minút skráti. Zatiaľ však na 40-kilometrovom úseku medzi Levicami a Žarnovicou treba prestúpiť do autobusu. Cestujúci budú prepravení autobusmi, ktoré sú pristavené pred staničnou budovou. Autobusy sú označené tabuľou Náhradná autobusová doprava železničnej spoločnosti Slovensko. Katastrofa, vám poviem, že presadať hore-dole, to je niečo nenormálne. No ale tak čo spravíme? Aj to sa musí spraviť. Človek si počasie zvykne, lebo častejšie cestujem, tak je to v pohode. Ja to zvládam. Nemám nejaké s tým potiaže, no. Vysokoškolák Gafur je študent z Uzbekistanu a smeruje zo Zvolena do Nitry, kde ho čaká štúdium. Trošku nevýhodné, lebo chcel by naraz ísť do Levice, viete, bez pristupovania. Bolo by takto lepšie. Výluka na tomto úseku potrvá do konca mája, lenže cestujúci sa nadlho nevydýchnú hneď. Po nej prídu ďalšie obmedzenia na iných tratiach. Pokračujú aj práce na obnove trate medzi Novou Baňou a Hronským Beňadikom. V niektorých úsekoch bola v takom stave, že rýchlosť vlakov museli obmedziť na 30. Teraz tu obnovujú nástupištia, výhybky, káblové aj trakčné vedenia, čo by malo výrazne skrátiť čas cestovania vlakom. Karol Mindák, televízia Markiza.